Aj ty patríš medzi ženy, ktoré si povedia, ja nepotrebujem drahú kozmetiku, ja nepotrebujem kozmetiku, ktorú mi tu ponúka nejaká kozmetička. Ja si idem kúpiť kozmetiku do drogérie, niečo lacnejšie, prípadne si objednám z Číny, alebo sa obrátim na korejskú kozmetiku. Tak sleduj toto video do konca. Kvôli vám som si objednala lacnú masku, ktorá je naplnená kyselinou hyaluronovou a vraj vyživuje, hydratuje. Je to vláknová maska a zjemňuje a zvláčňuje pleť. Si pozrite, ako pôsobí takáto maska. Nedala som si zatiaľ na pleť dneska ešte nič. Preto je jasne vidieť vrásky okolo očí, na čele, proste primerané k môjmu veku. A teraz si dám túto masku na pleť, nechám si ju na pleti pôsobiť 15 minút a ukážem vám, čo robí táto maska. Keďže je táto maska napustená kyselinou hyaluronovou, tak po 15 minútach by tá pleť mala zostať pevná, pružná a vrásky by mali byť vyhladené. 15 minút ubehlo a teda si poďme dať dole túto zázračnú masku za 1 euro. Ako je vidieť, tak všetko, čo bolo v tejto maske, zostalo na povrchu pokožky. Musím si to tam ešte vmasírovať. Takto vyzerá pleť po 1 eurovej maske. Krásne vidieť ešte vrásky, línie vrások okolo očí. Teraz mám už tú pleť umytú po maske a pleť by mala byť taká jemná, vláčna, zhydratovaná. Cítim, že je tá konzistencia tej pleti jemnejšia, ale čo sa týka tých vrások, tak trošičku je napnutá tá pleť. A teraz vám ukážem, čo sa stane s mojou pleťou, keď použijem toto čistenie 3 v 1. Keď si vytlačím túto čistiacu emúziu na ruku, tak je to taká gelovitá forma. Nanesiem na pleť. Zostane mi z nej taká olejovitá forma. Pekne si to viem vmasírovať do pleti. Ľudia, ktorí majú suchší typ pokožky, je to veľmi dobré si nechať na pleti trošku pôsobiť, prípadne vmasírovať do pleti. Pleť sa zjemní, zvláční. Ako náhle sa dostane tento čistiaci prípravok na pleti do kontaktu s vodou, začne peniť. To znamená, že sa mi vytvorí taká mliečná emúzia a tá mastnota vymizne z pleti. Samotné čistenie tej pleti s kvalitnou kozmetikou vám urobí tú pleť jemnejšiu a vyhladenejšiu. A teraz si budem aplikovať tonik na pleť, pretože tonik mi zjednotí pH pokožky. Odporúčam aj vám dať si tento tonik do takéhoto rozprašovača a pekne jemne nechať vsiaknúť do pleti. Vidieť po toniku, že tá pleť je úplne iná, je hydratovaná, je jemnejšia, vláčnejšia a aj tie vrásky, to priblížim, aj tie vrásky ako keby zostali vyplnené. S kvalitnou kozmetikou sa dajú robiť na pleti samozrejme zázraky aj vo vyššom veku a keď dlhodobo budete používať takú kvalitnú kozmetiku, tak tie výsledky sa vám odrazia na vašej pleti. Väčšina ľudí sa obráti na drogériu, respektíve objednávajú z internetu nejakú lacnejšiu kozmetiku. Pokiaľ si mladá žena, tak nevnímaš tie vrásky a až tak ti na tej starostlivosti o pleť nezáleží. Pokiaľ si však žena v zrelom veku 40+, vtedy začneš na sebe vnímať, že aha, už mám nejaké vrásky a tieto vrásky je potrebné nejak eliminovať a začať sa o ne starať. A tam už lacná kozmetika, za ktorou nestojí výskum, veda, jednoducho až tak nefunguje. Toto je po čistení, po toniku a teraz si budem aplikovať sérum a krém opäť v spojení. Je to veľmi ľahká konzistencia. Na chrbte ruky si to pekne premiešam. Nanesiem si to na pleť. Mám pleť hydratovanú po celý deň. Mnoho žien majú naozaj veľmi suchú a smednú pokožku. Je to aj kvôli tomu, že nepijú, málo pijú, respektíve používajú nekvalitnú kozmetiku a to sa potom všetko odrazí na pleti. Teraz si môžeme porovnať tú pleť predtým a potom. Po ošetrení liftingovou kozmetikou, čiže čistenie, tonizácia a krém so sérom,
moja pleť vyzerá hladšie, pevnejšie, pružnejšie, je nadvihnutejšia a vrásky okolo očí sú eliminované. Takýto zázrak, keď vám urobí kozmetika, tak vtedy je to kvalitná kozmetika a vtedy si môžete povedať, že ste investovali tie peniaze správne do správnej kozmetiky. Moja pleť po takomto domácom ošetrení výrazne omladla. A pokiaľ vás zaujíma, s čím sa natierať, ako používať tú správnu kozmetiku, akú kozmetiku používať, sa neváhajte so mnou spojiť, napíšte mi správu. Jednoducho do kvalitnej kozmetiky sa oplatí investovať.